Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu si povieme všetko o novom update. Určite. Už ide. Ultimate ideme po ňom. Opa. Doriti tej diamanty, man. Keca. Takže názov tohto updateu je New Enchants and VIP. Nice. My si v tomto videu o tomto update povieme. Yes! No, God! Riad. No way. Ja som tu. Bol by som rád, kebyže mi ide hitovať. Som plný zuby tohto meča. Nefunguje ani. Nevíme. Dead. Určite. No way, ja som mal hento. Prekvapenie. Máme tu nové enchanty, ktoré sú Cleave. Útoky na blízko zasiahnu viacero nepriateľov, viacero nepriateľov v dosahu sekundárne ciele utopenia 70% poškodenia spôsobeného hlavnému cieľu. Ďalší enchant je Soul Reaver. Zabíte nepriateľa vyvolá okolo vás na 5 sekúnd škodujú auru a pridá jeden stack, hromady zväčšuje veľkosť a poškodenie aury. Takže keď niekoho zabijete, tak sa okolo vás bude točiť aura na 5 sekúnd, ktorá škodí nepriateľom. No tak ďalšie si povieme za chvíľu, lebo nás tu prišli. Ja sa im pomstím za toto. Jau! Zvuková bariéra. Keď dosiahnete 50% zdravia, takže životov, vytvorte pre seba a blízkych spojencov chatujúci štít. OK. To je ďalší enchant, hej? A ďalší enchant je Stone Guard. Pri rozdávaní alebo prijímaní poškodenia získate stack, ktorý zvyšuje maximálne zdravie o 2, maximálne však 20 stackov. Stacky sa resetujú po opustení boja na 20 sekúnd. Ďalší enchant. Swift. Keď ste mimo boja na 5 sekúnd, sú tu. Máme. Bože! Aj s čurákmi blbými. Vidí. Ďalšia hra. Samozrejme, ak máte nápad na nejakú challenge, môžete mi ju napísať do komentára. A taktiež by ste nemali zabudnúť na odber. Aby vám neuniklo žiadne ďalšie videá. To si tam dáte aj zvonček. Poďte zlatíčka. Ja si tu teammate nevidíte. Nejasne. Ale no už musíš teammate. No nemusíš. Ale ideš dole. Poslušne. Ja som dead.
Ja som ho chcel schodiť. Áno, teammate. Toto chceme s tou posteľou. Ja si kúpim toto. Neviem, či už viete o najlepšej taktiky, ako zničiť posteľ, ale ak nie, tak... Mohol by som to natočiť na zajtra, alebo na neviem kedy. Máte po shielde, kamaráti. No tak si ma zabijeme, máš po shielde. Majú po shielde. Idem po nich, no. Tak určite. Hádam, že neničí tú cestu, alebo okej. Poď. To je čurák, on tam ďalšie robí. Nie, to je tieto aký bloky farebné, no way. Týmej, nechcel by si mi pomôcť, nice. Posteľ. Oni sa naraz. Týmej. Nie, dá sa naraz. Dá mi posteľ dole. Pekne. Výborne, teammate. Konečne nejaký dobrý teammate. To nevíme. Ty sa tu nebudú vybíjať krásne aerony. Takže ďalší enchant je Swift. Keď ste mimo boja na 5 sekúnd, zvýšte rýchlosť pohybu o 20%. Efektivita vaše lámacie nástroje budú o 50% rýchlejšie, takže efektivita to je ďalší enchant, hej. Takže ďalší enchant. Oheň. Každý útok zvyšuje silu ohňa na nepriateľa až o 4 zásobníky. Statické útoky. Útoky spôsobujú extra statické poškodenia, ktoré sa pripútáva k blízkym nepriateľom. Použite za 5, čím si zníži prijaté liečenie. Útoky na blízko, ktoré spúšťajú statickú energiu, a poskytujú jeden zásobník statického náboja. Dosiahnuté 3 hromádok spôsobí extra bleskové poškodenie nepriateľov vo vašom okolí. VIP rank. VIP rank je späť. Urobili sme niekoľko zmien vo VIP ranku. Pridali sme niektoré nové výhody a odstránili iné výhody. Zelená VIP predpona. Farebný chat. Gadget lobby hoverboard. 50% armor trim XP multiplikátor. Násobiteľ zhody 20% posteľnej mince. Zdarma klampas na vytváranie klanov. Okay. A ešte k tomu odstránené výhody, vstup do VIP salónika čoskoro, prístup do VIP lobby čoskoro sa odstráni. Som to tak vedel, to je taký bod, toto strašný. Fakt, ja že som strepal. Toto bude zase ťažké vyhrať. A zadarmo postavy tohto týždňa sú Farmer Kletus, ktorého mám teraz. Tu máte one. Toto. Z tohto dostávate one diamanty, z tohto emeraldy a z tohto neviem čo ešte. Ďalší Umbrat, s tým sa môžete teleportovať. To je taký oný, čo má na hlave. A Void Regent, to je, no, to neviem, kto je. A Terra, za 20. level. Ťaž to rýchlo.
pohni si. Dobra, balóny. Výmena. To je debil ma vymenil. To nedá nič hodí, keď tam môže levitovať ten debil. Boha! Dobre, ja poňom. Môžeš prestať stále chodiť po mne, sáraj si o seba. Ale ja sa nechcem ani dohealovať. Sekerka, ale ešte netrvá mi ani tu. Na čo sa teleportuje? What the fuck? Dobre, má po nej, má po onom pokrytiu. Áno! Chceš po postele? Ako? Riti. Ďalší sem ide. A čo to čo bolo zase? Čítime. Ja sa môžem vystreliť už dneska na túto hru. Ja mám poviem ide o HDT a môžem sa vysať na pin debilný. S takými chujmi ja nejdem hrávať. To čo je za ten zakrotek? Verím, že vám poviem všetko iba o nových veciach a môžem sa hrať tú hru. Dobre, pre toto video to je všetko, nezabudnite dať like, odber, vidíme sa v ďalšom videu, povedal som vám všetko o update. Čaute.